Hej, dala si? No, nahráva. No, úplne studená. Nejazdila sa vôbec pod plachty. A zastudená ju naštartujem úplne, takže naozaj motor je úplne studený, nebola štartovaná. Ono to má aj elektrický štart, len ten, keď je úplne studená, je lepšie robiť to na kopávačku, aby sa nemuselo veľakrát pretáčať. Takže sytič,